zbierku, ktorou chcú Japonsku pomôcť. Festival, na ktorom sa na 3 dni môžete ponoriť do sveta fantázie, láka každoročne tisíce ľudí. Stretnete tu väčšinu hrdinov z filmového sveta. Niektorí si svoje masky pripravujú celé mesiace. Zháňanie materiálu mi trvalo asi 4 mesiace a robil som to 4 dní. Jsou tady strašně příjemní lidi, jsou to skvělí cosplayeři a myslím si, že je to takhle nesrovnatelný a jezdíme sem, kdy to jde. Väčšine návštevníkov, ktorí sem zavítajú, prvýkrát chvíľu trvá, kým si na množstvo divných tvorov zvyknú. Keď som prišla prvýkrát sem, tak som bola úplne hotová z tých kostýmov a z toho, ako takí veľkí fanúšikovia sú tí ľudia, ktorí sem chodia. Po tragédii v Japonsku však má festival aj vážnu tvár. Slováci zorganizovali zbierku, ktorou chcú podporiť ľudí v postihnutých oblastiach. Áno, veľa. Už asi viac ako 170 Slovákov prispelo. Máme tam 3 besedy, každý z tých 3 dní, ktorý máme festival, o tom, čo sa deje v Japonsku, aká je to pohroma, ako povedzme tí ľudia trpia a ako sú možnosti im pomôcť. Michal Čierny, televízia Markíza. Týždeň v katastrofou postihnutej krajine, zničenej zemetrasením, vlnami tsunami, hrozba jadrového výbuchu, nedostatok jedla, paliva, elektriny. Všetko